Blaníkem každý den žijem si svůj sen. Svůj sen. Čakám na teba, na ničom nezáleží. Neviem zaspať a dobre sa mi leží. A celé mesto zožierajú stresy. A mňa otázka, konopište, kde si? Co nám zaspíváš na konopišti? Zahráme najväčšie pecky, kvôli ktorým sa na kapelu No Name chodí. A okrem teda, čím to je, Ty a tvoja sestra, nie, alebo áno a tak ďalej. Zahráme náš najnovší single, ktorý sa volá Povedz mi a ktorý je aj súčasťou toho CDčka výročného pre Rádio Blánik. Takže Povedz mi dneska zaznie na 100%. Rádio Blaník slaví 16. narozeniny, co mu popřeješ? No, tak už je to hezká 16, no tak 16 už má vodičak na skútra, pokiaľ viem, už má občiansky, tak nech si to užije, no tak dal by Boh, aby sme aj my vládali, kým bude mať Blaník 50. Od januára cez leto a celým rokom ja blázním do som ťa a zostal jedno trokom. Ďakujem ti, že sme spolu žili. No je to určite jedno, čo je vzácne, napríklad kvôli tomu, že my na Slovensku nemáme rádio, ktoré by hralo také penzum českej alebo teda slovenskej domácej tvorby. Takže určite je to rádio, ktoré na Slovensku chýba a preto sa veľmi teším, že má takéto úspech medzi poslucháčmi v Čechách a na Morave. Aby je to aj tá návštevnosť, no proste dneska festivály, ktoré sú vypredané, nie je ich veľa, takže evidentne funguje ten princíp, že je to dobrý nápad, dobre zrealizovaný a preto je to úspešné. Na nohy jej, to čo som s tebou skúsil, s nikým už nemusím. To čo som s tebou musel, s nikým už neskúsil. Zavrel si mi dvere, za nimi žiť vlastný, ak túžiš po nebe. Naprosto fenomenální atmosféra do skupiny No Name. Jak to cítí Igor, Týmko? Úplne rovnako, akurát hovorím, že teda je tak štiplavá atmosféra, pretože to pod človek, keď teda, ja som nechcel ostať vzadu úplne, kde je tieň, chcel som ísť k tým ľuďom, aby vedeli teda, že aj my si to vyžerieme, to slniečko, takže všetko ten pot stekal potom do očí, takže moc toho nevidím, ale boli na ne zaplatení. Ďakujeme krásne. My moc děkujeme, přejeme, ať se daří a brzo se zase uvidíme. Všetko dobré, ako som povedal, do počutia na Rádiu Blánik. Ahojte.